Strana Za ľudí nikdy neklamala svojich voličov a nebudeme ich klamať ani teraz. Jednoducho, ak sa situácia v očkovaní nezmení, tak to bude jeden lockdown, druhý lockdown, tretí lockdown, tak ako to bolo minulý rok. Keď si zoberieme lockdown, samotný lockdown je mimoriadne drahé a nákladné riešenie. Mesačne lockdown stojí ekonomiku 300 miliónov eur. 300 miliónov, ktoré sa musia odškodniť podniky, ktoré sú z dôvodu lockdownu zavreté. 300 miliónov eur, ktoré mohli ísť do rozvoja. Mám na starosti štátnu kasu a situáciu, ktorú riešime, spôsobuje denné škody približne 15 miliónov eur. To sú škody v rozsahu 450 miliónov eur každý jeden mesiac. Netreba klamať. 300 miliónov. 450 miliónov. Netreba klamať. Lockdown nás stojí 300 miliónov eur. Človek na umelej pľucnej ventilácii 20 000 eur. Umelá pľucná ventilácia 12 000 eur. Netreba klamať. 20 000 eur. 12 000 eur. Netreba klamať. Vakcína stojí 20 eur. Vakcína 40 eur. Netreba klamať. 20 eur. 40 eur. Netreba klamať. Čo viac ešte potrebujeme počuť, pre mňa je to absolútne alarmujúce. Prehrávame. Netreba klamať. To, čo potrebujeme, je prestať šíriť bludy a prestať tliachať. Netreba klamať. Mám pocit, že žijem v krajine, ktorej nerozumiem. Na základe